Som Tomáš a som zakladateľ Centra Neurogym v Banskej Bystrici. Všetko, čo tu vidíte, nebol vôbec plán. Všetko toto vzniklo na zelenej lúke a všetko to vzniklo v podstate z toho, ako som ja chodieval po mojom úraze po rôznych rehabilitáciách. Videl som, kde čo všade funguje, kde sú dobré veci, možno čo bolo niekde navyše a snažím sa z toho akoby vyťahnuť to najlepšie a dať to všetko pod jednu strechu tak, aby to ľuďom čo najviac pomáhalo a hlavne, aby sa ten človek tu cítil dobre. Je to jedno veľké otvorené centrum, otvorený priestor, kde všetci na seba vidia, tým sa v podstate navzájom motivujú a je to hlavne postavené na tom, aby hlava bola vždy v pokoji, aby vždy ten človek bol uvoľnený a keď tá hlava je dobre nastavená, tak vtedy začína fungovať telo. Keď som chodil po Slovensku po rehabilitáciách, natrafil som na jednu babenu, Luciu, ktorá prišla za mnou o takej paličke a hneď teda, že čo sa mi stalo a sme sa nejak spolu o tom bavili. A potom mi teda povedala, že ona je v projekte Sme si rovní, že by mi teda vedela trošku pomôcť. Že je teda motivátor a že skúsi mi pomôcť aj v rámci nejakej legislatívy, ako to celé funguje a trošku ma možno naviesť, lebo mal som ako v hlave, už to bol tento projekt, nejakým spôsobom už sa to začalo kreovať, takže mi teraz s tým skúsi pomôcť. A veľa vecí naozaj mi dokázali poradiť, tak v tomto smere mi to naozaj obrovsky veľa dalo. Chodí sem ku nám aj napríklad jeden chalan tiež na vozíku Ivo a on je teda z projektu Sme si rovní s tým, že tu aj cvičí, aj tu rehabilituje, ale samozrejme popri tom robí aj tú svoju funkciu motivátora. To znamená, že s ľuďmi sa veľakrát na bare rozpráva, tiež radí im o veciach, ktoré potrebujú, či už je to v rámci udržateľnosti pracovného miesta, alebo o tom, ako si nájsť prácu a tak ďalej. Takže v tomto smere určite tento projekt dáva veľký zmysel, pretože tým ľuďom, keď sa stane nejaký úraz, tak sú veľakrát stratení, veľakrát naozaj nevedia, čo majú robiť, na čo majú nárok a tento projekt v tomto smere určite dáva zmysel. Keď som bol raz v Čechách, v jednej klinike, na jednej rehabilitácii, tak mali tam takú, my to voláme, že klietka. Ja som vôbec to predtým nevedel a nepoznal a veľmi dobre mi to fungovalo. A rozhodol som sa teda, že tú klietku by som si nejakým spôsobom zadovážil domov. Možno urobiť takú vec, že keď tu už budem mať doma, tak tých ľudí, ktorých poznám, s ktorými som sa stretol počas tej rehabilitácie, takže by mohli prísť aj ku mne cvičiť. Však vlastne mám to doma, prečo nie? Zohnal som si 2 fyzioterapeutov a začali sme nejakým spôsobom aj spolu s ďalšími ľuďmi tam cvičievať. Doma nechceš mať rehabilitáciu, že skúsime nájsť nejaké malé miesto, nejakú malú kuticu naozaj, kde dáme tú jednu klietku a tých pár ľudí, čo sme, tak sa zložíme na ten nájom a vyskúšame tam proste cvičievať. Čo stále hovorím každému, je to, že keď to hovorím na svojom príklade, že ja som spadol na chrbát, ja som nespadol na hlavu. Ja som ten istý človek, čo som bol. Úplne rovnako žijem, úplne rovnako myslím, úplne rovnako sa chcem zabávať a takisto chceme pracovať, len bohužiaľ niektorá činnosť, ktorú som robil, už urobiť neviem. A práve preto sociálny podnik mi dával obrovský zmysel, pretože v rámci sociálneho podniku dokážeme zamestnávať ľudí s ťažkým zdravotným postihnutím a znova ich vrátiť naspäť do toho života. Je to úžasná vec, keď tých ľudí vidíme, ktorí predtým neboli zamestnaní, pretože mali úraz a teraz sa znova dostali do zamestnania, oni znova dostali náplň dňa, náplň života, oni znova dokážu žiť, dokážu fungovať a cítia sa byť znova nejakým spôsobom užitočný.